Devať a vítam vás pri ďalšom unboxingu. Som tu teraz s kamarátom Huntom Tomom, môžeš pozrieť do videa. A budem otvárať tieto krabice, je to Menko Supply 77, Strongbox a 83 Munition. Tak sa do toho poďme pustiť. A pane mi unusual, to som si istý. Tak prvý si otvoríme normálnu. To je 77. Bedny sú od Huntera, niektoré. Takže ide. Strange Rescue Ranger, tak to mi padlo asi to najhoršie. To je najhoršie, čo mi mohlo padnúť, myslím. Ale je to lacné, no. Takže môže, no. Je to zlé, ale tak... tak toto je pekné. To myslím, že aj drahé. Mne padla taká krvavá hlava na snajpera. S takými dlhými vlasmi. Strongboxu. Tak počkaj, mne to teraz trošičku seklo. Ale tak, ja mám toho skúsenosti z druhého videa. Tak počkaj, neviem čo to je. Vypadá to huste. Tak ideme, nech mi padne, prepáčte z bordel, všelijaké šity. Prosím, nech mi padne professional alebo unusual. Takže poď. Takto som neotvoril tú krabicu, ale ideme, prosím. Killstreak Lucky Dramcher, no. No tak to je dobré, no. A ideme poslednú krabicu, úplne, áno, som si istý. Munition, takže prosím, professional alebo unusual. Jo! Speciálne, že Killstreak Shotgun Kit, to je to skoro, jo. Pozri si to na video, ja ti to potom aj teraz ti ukážem, jo. Tak paduj mi veci, táto letka na snajpera, neviem, je to drahé, to viem na 100%, dám si ju na soldier a vlastne teraz nemôžem ešte. Počkaj, padlo mi Rescue Ranger, dobrá, puška. Nemám headkit, pretože ma hackli, áno tak. Minulé konto. Hackuj mi minulé konto. Takže mám celkom pekné veci a vy budete vidieť iba okno, budete vidieť iba časť toho, čo tradujeme. Tak ja vám to dám takto, pretože mám to minimalizované, pretože noťaz mi nevyťahne. OK, tak mu ukážem to, čo mi padlo. Vy to samozrejme už viete, ale aby nemohol spať, tak to ukážem aj jemu. Ale vlastne ono to nie je teraz trade, tak to je fail. Ono to nie je trade, ono to teraz nejde trade vlastne, my sme idioti. No, tak padli nám celkom pekné veci, tu mám zase ten bordel. Padla nám takto krásna headka na snajpera, ešte lepšie toto. A najviac som šťastný, asi zostal z shotgun kitu, čo nám padol. Takže úplne good. Pekný drop až na to Rescue Ranger, neviem. A to by bolo asi všetko pre toto video. Čoho? Tak ja tu mám SMG, tak ja som boss proste. Deep cover. Ale pozri si tú headku. Tak ja to teraz ukončím, pretože to by vás akurát asi nudilo. Tak ja to teraz ukončím a majte sa pekne, môžeš pozdraviť Zidan. Tak čau a u ďalšieho videa ahoj.